Ahojte, tu je Barbara a dnes mám pre vás video, ako si vytvoriť niečo v Canve na Vianoce, taký vianočný malý špeciál, aby sme mali aj trošku zábavu s tou Canvou. A dnes si ukážeme, ako si vytvoriť vysačky na darčeky alebo menovky na darčeky. Je to veľmi jednoduché, viacero možností, ako to spraviť alebo aké typy menoviek spraviť, tak poďme na to. Takže nazdielam obrazovku. No a otvoríme si, ja už tu mám otvorené, toto je vlastne šablóna, ktorú ponúkam zdarma, link nechám tu v popise videa, môžete si kľudne stiahnuť, okrem aj iných ďalších šablón, či na angličtinu, alebo rôzne vianočné hry, alebo počas celého decembra sú rôzne videá, čo sa týkajú Canvy a rôzne freebíčka, čiže zadarmo šablóny. Takže ja mám tu na šablónu a ako vidíte, vlastne a na vysačku alebo na menovku sme použili rôzne rámčeky. Áno, rámčeky na foto, alebo môžeme použiť aj tvary, ale ukážeme si to najprv s rámčekmi. Áno, takže napríklad tu mám rôzne tvary ako srdiečko, nejaký taký ten obdĺžnik, štvorec, kruh. A tu ich máme, že ich mám viacej vedľa seba toho rôzneho typu. Jediný rozdiel, ktorý je vlastne, že tu už máme takú vlastne ten otvor, kade ide šňúrka, ale to tam vôbec nemusí byť. Môžete potom, keď si to vytlačíte, to s niečím použiť dierkovačku. Ano. A môžete si vy vlastne vybrať svoj vlastný tvar, ano, tým, že pôjdeme do elementov a ideme a poskrolujeme dole smerom do rámčekov, áno. Čiže idem do rámčekov a vyberiem si rámček, ktorý chcem. Je tu naozaj obrovské množstvo rámčekov, z ktorých si môžete vybrať. Po prípade si môžeme vybrať tvár. Rozdiel je v tom, že keď použijeme rámček, tak ak používame nejaké elementy, oni vlastne idú do toho rámčeku ako foto. Ak použijeme tvár, tak ten element nejde donútra, no, ten stojí vlastne ako keby na vrchu. Ukážeme si to za chvíľočku. Takže prvé, čo môžete robiť, čo môžete spraviť, je úplne jednoduché, že každý ten rámček si zvýrazním alebo si vyplním nejakou veľmi jemnou farbou, napríklad jemnou šedou, jemnou žltou, áno, a vytlačím. Vytlačím, dáme deťom a deti môžu vyfarbovať. Ano. A ak chcem aj druhú stranu, takže vlastne zduplikujem stránku, vytlačíme to oboj strane, odporúčam lepšie nejaký tvrdší papier, áno, nie typický kancelársky papier a vlastne zlepíme spolu napríklad. Alebo deti môžu, ak im to vytlačíme, to môžu vyfarbiť z obidvoch strán, ak to je tvrdší papier, nebude to vidieť, áno. Druhá vec, ktorú môžem spraviť je, že rámček si vyfarbím dám si tam nejakú typicky vianočnú farbu, napríklad červenú a použijem nejaký transparentný prvok na to. Áno, čiže ja si dám napríklad, že dám si Vianoce, Christmas a transparent a ukážu sa mi nejaké prvky, ktoré sú transparentné, priesvitné, takže napríklad tu mám nejaké vločky a tieto vločky si, áno, dám sem, tak. Dobre, áno, a čiže mám úplne taký jednoduchý dizajn, môžem si tam dať nejaký text, áno, čiže napríklad pre mamu, áno, upravím si, môžem sa pohrať s tým textom, no, takže dáme si ho trošičku menší, 26 napríklad, vyberiem si nejaký pekný font, ja tu myslím, že mám aj nejaké vianočné fonty a pozriem sa, čo tu máme, áno, tu mám nejaký vianočný, áno, takže takto dám si nejaký pekný vianočný font, môžem si zmeniť farbu, môžem sa ešte pohrať s tým písmom, že použijem nejaký efekt. Áno, takže týmto spôsobom si môžem vytvoriť jednoduchú menovku podľa seba, môžem to spraviť farebne, napríklad pre mužskú polovicu rodiny, to môžeme spraviť zelenej, pre ženskú v červenej a tak ďalej. Áno. A druhá vec, ktorú môžem spraviť, je, že tam môžem vložiť foto, áno, alebo nejaký obrázok. Takže zasa dám si iba Vianoce.
A pozriem sa, áno, Canva zase má stovky fotiek, tisíce fotiek, čo sa týka témy Vianoce, elementy, má vianočné rôzne abecedy, áno, písmenka, takže viete toho nájsť naozaj veľmi veľa v rôznych štýloch. Takže napríklad ja budem chcieť použiť toto foto, áno, a iba si ho tam vložím, keďže to je rámček. Teraz chcem ho mať viacej trošku zacentrované, takže som dvakrát klikla na foto a poposúvam si ho, ako by som ho chcela. Áno, a už mám obrázok tej menovky a zase napríklad si tam môžem dať text, môžem sa s tým foto pohrať, že môžem mu dať napríklad rôzne filtre, áno. Alebo môžem napríklad tam vložiť foto toho, pre koho to je. Áno, ja tu mám nejaké foto mojej dcery, vyskúšame. Skúsim použiť jej foto. Áno, zrovna sa tam nejako neusmieva. Ale dajme tomu, mohla by som sem dať nejaký text ešte, mohla by som hodiť nejaký filter, čiže dáme napríklad edit foto, a skúsim jej tam dať nejaký filter. Áno, latte filter vyzerá veľmi pekne. Áno, a zmením text. No, čiže dám nie pre mamu, ale napríklad pre Luci. A môžem sa pohrať s tvarom toho textu. Áno, takže kliknem na text a kliknem tu nahore na efekty, poskrolujem dole a napríklad spravím ten text, dajme tomu takto, áno, môžem zmeniť farbu. Není to ideálne, áno, je to teraz iba vlastne na účely tohto videa, aby ste videli, že čo sa dá robiť. Môžem tam dať čokoľvek, nemusí to byť vianočné, môže to byť niečo, je obľúbená farba, áno. Takže napríklad si to rozmyslím a chcem tam dať nejakú farbu alebo gradient, tak vyskúšame gradient, namiesto bielej dáme červenú, namiesto šedej skúsime dať nejakú takú peknú zelenú, to bude asi dosť tmavé. A vyskúšajme žltú, áno, a ešte dáme jednu farbu, napríklad môže byť takto, áno. Takže napríklad aj takéto gradient, áno, tak si tam môžeme vytvoriť, že také je. Áno, nebude tam obrázok, ale bude tam iba gradient a bude tam text, dajme tomu. Áno, takže rôzne možnosti. Týmto štýlom si vlastne môžete vytvoriť akékoľvek menovky. A môžeme ešte spraviť aj to, že pôjdeme do elementov a pôjdeme do tvarov, áno. A použijem nejaký tvar, napríklad, áno, tu na štvorec, ktorý si ja viem upraviť, ak by som chcela, no, si na ňo kliknem a tu nahore máme, že tvar, takže viem si to zmeniť, ten tvar toho štvorca, takže napríklad by som chcela, že to bude hviezdička alebo srdiečko, áno, obláčik, áno, menovky v tvare obláčika, takéto menovky, áno, viem si naozaj vybrať z tých rôznych tvarov, tak, ale dajme tomu, že by sme chceli takéto, áno. Viem si tam spraviť aj nejaký okraj, takže dám si okraj. Asi myslím, že to je veľmi široké. Zmením si farbu okraju na... ako si dáme farbu okraju? Na žltú napríklad, ne? Alebo takúto jemnú oranžovú. A teraz tu si viem dať akýkoľvek vianočný element. Dám si napríklad, že Christmas tree. A pozriem sa, aké elementy tu mám a vyberiem si niektorý z týchto elementov, ktorý si tam dám. Keďže to je tvár, tak mi to vlastne, áno, vidíte, keď to je fotka, tak ono to sklzne do toho, áno. Ale keď to je tvár, tak vlastne je to na vrchu toho tvaru. Áno, takže tu mám nejaký stromček, napríklad viem si zmeniť aj farbu toho stromčeka, viem tu dať popis. Áno, takže obrovské množstvo možností, ktoré môžete robiť, či iba, že si vytvoríte tie rámčeky pre tie jednotlivé darčekové menovky, vytlačíte, necháte pre deti, aby si ich vyfarbili. Po prípade, áno, vyskúšajme ešte pre tie deti, ak by sme tu mali, či tu máme nejaký Christmas coloring, nejaká omalovánka, áno, máme tu aj omalovánky, áno. Takže napríklad dáme si sem túto
tohto gingerbread man. Tak, trošku si zmením farbu, nech to nie je také silné. Tak a takúto menovku môžem vytlačiť, dám si pozadie, si dám iné, nejaké bledé. Dobre, a tým pádom tohto musíme spraviť trošku tmavšieho, aby ho deti videli. Takže dajme si takto červenú, napríklad. Áno. A tak ešte okraj si zmením, nech nám to teda farebne ladí. A toto môžem vytlačiť a deti môžu vyfarbiť a môže to byť menovka, áno, pre niekoho. Takže nielen, že zabavíme deti, ale máme aj vlastne nejaký osobný darček k darčeku, áno, osobnú menovku a vlastne aj vy sa môžete trošku zabaviť vytvorením vlastných menoviek na darčeky. A to sa netýka iba Vianoc, ale môžu to byť akékoľvek darčeky počas roka. Je to aj skvelý nápad napríklad, ak ste učiteľ, lektor, deti v škôlkach alebo nižšie ročníky, áno, môžete si vlastne predchystať tieto jednotlivé rámčeky a deti môžu vyfarbovať, vyzdobovať a môžu si ich potom zobrať domov. Áno, potom vlastne iba po vytlačení, teda na tvrdší papier odporúčam, vlastne predierkujeme vysačku, áno, na ktorom mieste chceme, aby bola, dáme nejaký motúzik, a máme hotovo. Tak, to je na dnes všetko. Ak sa vám páčilo video, lajkujte alebo dajte sledovať kanál, poprípade sa pridajte k nám do skupiny Online podnikania Canva na Facebooku, kde riešime čokoľvek, čo sa týka Canvy, online podnikania, alebo sledujte na iných kanáloch @ Barbara Template. Tak krásne Vianoce prajem.